Dobre, poďme začať aj tak asi. Veľa ľudí ďalších nepríde. Dneska to bude rýchle, ja tu nevydržím dlho sedieť, takže poďme nejako postupne, hej. Niekto sa už pýtal na zadanie 1, tak ešte ho opravené nemáme, máme tak nejako polovicu, nejakých 150 ľudí cca opravených a zatiaľ je tam priemer bodov nejakých 6 z 10, takže asi nejako tak k tomu. Zadanie 3, dúfam, že sa mi podarí ho zverejniť nejako začiatkom budúceho týždňa. Budete mať na ňo teda čas do 13. týždňa, takže zase by ste na ňo mali nejakých 3,5 týždňa, čo by mohlo byť pre vás dobré. Takže ja dúfam, že to stihnem zverejniť. Skúška, ako sa teda spomínalo, už sme sa s prednášajúcim o tom bavili. Bude teda podobná ako po minulé roky. Bude teda pravdepodobne zo swingu. No a ja dúfam, že ešte v priebehu dneška alebo zajtraška budem zverejňovať nejaký ten dotazník toho, že koľko ľudí potrebuje byť v počítačovej miestnosti, aby sme vedeli, že ktorú z nich použiť. Ostatným teda odporúčam, donies si vlastné notebooky, lebo bude s tým asi menej problémov. Mám tu napísanú ešte takú vec. Niekto sa pýtal, že či môžete robiť to zadanie cez JButtony, tak vás poprosím, nerobte to tak, hej, robte to cez JPanely. Dôvodov je viac, tie buttony nie sú moc ideálne na toto zadanie, takže minulý rok to tak bolo tiež, takže ja by som to tak ponehal. No a ďalšia múdrosť z toho, čo som zatiaľ stihol od včera opraviť nejakých 10 zadaní. Veľa z vás sa tam na tom zadaní zameralo na to, aby tak pekne vyzeralo v konzole a pritom, keď som to opravil, tak tomu išli tak 4 body z 10, lebo to nefungovalo ako to malo. Hej. Takže pri druhom zadaní odporúčam tiež radšej sa preplať s časťou kódu, aby bol ten kód funkčný a taký, ako má byť, ako miesto toho, ako to vyzerá, hej, lebo mne stačí, že sú tam nejaké čiary a že sa to prefarbuje tak, ako sa to má prefarbovať a nič viac proste riešiť nebudem, čo sa týka nejakej grafickej stránky. Dobre, nejdem to nejako zdržovať, poďme na to. A dúfam, že to dneska bude rýchle. Zväčším si písmo. No, naposledy som ukazoval get component a nefungoval mi. Respektíve zistil som, že fungoval, len som tam zabudol zavolať nejakú vec. Takže poďme si to spraviť znova, aby sme teda videli, že čo to malo robiť, alebo aby som teda neukazoval nejaký už hotový kód, ak nebudete vedieť, čo, o čo sa jedná. Hej. Poďme si vytvoriť nejakú vlastnú triedu okno. Tu teda chceme, aby dedila od frameu. To znamená, že to bude nejaké naše okno. Chceme si tu vygenerovať konštruktor. Pomocou tohto super volania by sme teda mali vedieť nastaviť nejaký názov toho okna. Neviem písať. Takže nastavme si, že okno. Samozrejme potom tie klasické veci, že this.setSize. Dajme 500. Zatvorenie toho panelu. No, poďme si tu vytvoriť teda nejaký grid layout v nejakom paneli, hej. Takže vytvoríme si tu nejaký panel.
tohto panelu si nastavme nejaký layout. Tu si chceme teda pridať nejaké vlastné panely. Takže poďme si vyrobiť nejaký vlastný panel. Extendíme panel. Tam chceme mať čo? Tam bol nejaký highlight, aby sme teda vedeli nejakým spôsobom highlightovať. Takže skúsme, že private boolean highlight, dajme tomu setter. Nastavme, a to musíme robiť. A, dobre, overrideme si tu. Funkciu paint component. V JPaneloch, keď budete používať paint component, v JPaneloch treba použiť teda paint component, nie paint, hej, lebo už to som videl. Takže prej sa to hovorím znova. Treba tam nehávať to super paint component, ak by ste náhodou museli nastavať nejakú background color a tieto veci, tak určite to funguje lepšie, keď to tam neháte, lebo práve tá funkcia zabezpečuje potom, aby sa tie veci v tom paneli správne vykreslovali. Dobre, tam sme chceli nastaviť grafike farbu. A chceme napríklad nakresliť tu nejaký obložník. Na y3.3 a dajme, že this.get width minus 6 this.height minus 6. Hej, týmto vytvoríme nejaký keby obdĺžnik skoro okolo celého štvorca. Samozrejme nejaké 3 ako keby pixely nám tam zostanú. A spravme si niečo také, že pokiaľ tam bude highlight, tak spravíme to, že nastavíme grafike nejakú inú farbu. Nakodím v podstate všetko, čo sme mali nakodené aj na poslednom seminári. Týmto set stroke nastavujeme šírku čiar, takže new basic stroke, nastavíme si, že 10. Nakreslíme tam v podstate takýto istý obdĺžnik, len teda červený, s tým, že ho dáme na pozíciu 10, 10, minus 20, minus 20. Hej. A na konci spravíme to, že dáme ten highlight rovná sa false. To znamená, že pri nejakom ďalšom pohybe, pokiaľ nebude nastavený ten highlight na true, tak sa nám to odfarbí. Dobre, vráťme sa k oknu. Do tohto okna teraz môžeme vlastne do toho nášho panelu popridávať tieto naše nové panely. To znamená, že new môj panel. Vydáme si to tam 4 krát. To znamená, že teraz chceme do tohto pridať tento panel. No a samozrejme išlo nám o to, aby sme tu mali ten
highlight, takže potrebujeme tu mať, že mouse motion listener. Ten si dáme implementovať všetky metódy a na mouse moved spravíme nejakú takúto mágiu. Component add. Dáme e.getPoint. A tak spravíme, že current.set highlight rovná sa true. A v podstate vtedy musíme spraviť aj nejaký repaint to okna. A čo som nestihol spraviť, je teda ešte, že new okno. Môžeme skúsiť, či to bude fungovať. Snaď. Nepridal som tam ten motion listener, takže out mouse motion listener, this. Samozrejme, nenastavil som, že this.set visible. No. Stále nám to nefunguje tak, ako som chcel. Takže skúsme nejaký opačný prístup voči tomu, čo som tu mal. To znamená, že tu spravím ešte, že private jpanel panel. Panel inicializujem sem. Dáme this panel od get component add a tu spravíme nejakú opačnú logiku. Skúsme teraz no hej. Takže v podstate o čo mi išlo je, že keď prejdem nad nejaký panel myšov, chcel som, aby sa mi proste vyfarbil highlightol. Hej? To je nejaká cesta pre vás k tomu, ako to robiť na zadaní. Dobre, otázky? Ja som to v podstate robil, ten get component, nad tým frameom priamo, ale pridával som tam v podstate, že to robím nad tým panelom, ktorý som pridal do toho frameu. Tak isto myslím, že robí možno problém aj táto podmienka, že keď sa dopytujete priamo konkrétne, že či je to inštancia toho my panelu a potom robíte nejaké veci, tak to nefunguje. Že musí tam byť tá podmienka opačne, že pokiaľ to nie je môj panel, tak to returnete a potom spravíte, čo chcete. Ten swing je niekedy veľmi zábavný. Je možné, že ako ste to potiahli, že sa zavolal ten repaint a nejako sa to potom highlightlo, hej.
Ja som to skúmal dneska, že prečo mi to minule nešlo, tak nešlo to asi kvôli tomu, že som to nerepaintoval. To znamená, že on sa tam ten highlight aj zavolal, ale neprekreslilo sa to okno, alebo sa nezmenila jeho veľkosť, alebo tak, že nebolo to proste vyvolané. Dobre. Dobre, poďme sa baviť s nejakou inou mágiou. Ak teda nie je žiadna ďalšia otázka? Asi nie. Dobre. Toto chcem teraz vymazať. Aj toto. Vytvoríme si tu konštruktor. Môže byť tento. Dáme tiež preč. Aj toto. Zatiaľ by nám toto mohlo stačiť na to, čo chceme. Dobre. Dobre. Poďme k obrázkom, lebo na to sa tiež veľa ľudí pýtalo. Ja som to ukazoval aj minulý rok. Už som pár ľudí odkázal na to, aby si pozreli, ako sa to má robiť. Respektíve takto. Je viac ciest, ako tam tie obrázky načítavať. My od vás chceme, aby ste to načítavali cez resource priečinok. To znamená, že ak budete mať hoci kde inde tie obrázky, tak za to pravdepodobne dostanete dosť veľa bodov dole. Takže ak to robíte cez obrázky, dávajte teraz pozor. Poďme si stiahnuť nejaký obrázok. Napríklad nejaký obrázok fejky alebo čoho. Dajme tomu našu peknú fakultu. Uložím si tento obrázok ako JPG. Dajme tomu tu. No, a teraz. V Java sa využívajú tzv. Resourcy. Keď dám tu na priečinku main, tam, kde je priečinok Java, new directory, tak on mi rovno ponúka, že či tam chcem priečinok resources, keby som akože nevedel, že to chcem tak nazvať, tak áno, chcem to tak nazvať. Takže pridám tam, že resources, hej. Vidím, že je tam rovno aj nejaká takáto značka. To znamená, že to sú nejaké resursy. Keby som mi to neponúkol, sa to robí takým spôsobom, že napíšem tu nejaký názov. Ja to nazvem resources. Dobre, tak skúsme to nazvať nejako inak. Možno to pôjde. Môj, alebo teda priečinok. A tu existuje taká vec, že mark as directory a môžeme to nazvať ako resource root, hej? Teda nastaviť ako resource root. Môžeme skúsiť, či to bude fungovať, malo by to fungovať takýmto spôsobom. Väčšinou sa to teda ale volá resources, hej? No, teraz chceme v tomto našom paneli samozrejme načítať ten obrázok. Takže poďme skúsiť spraviť, ako to funguje. To znamená, že image.io, to je stream, pomocou ktorého sa teda načítavajú obrázky, dávame read. Tu vidím, že môžeme tu dať viacero vecí. Myslím, že pôjdeme na tento input stream. Teraz dávame, že môj panel.class.getResource a stream. A tu napíšeme názov toho obrázku, hej.
Ten náš obrázok sa volal, že fej.jpg. A dáme takto. Hej. My už tu máme tento priečinok, poďme si... Poďme si tam ten obrázok vložiť. Hej, aby ste videli, mám tam naozaj ten obrázok. Mi niečo nadáva. More action, surround with try catch. Hej. Keby nám to náhodou na tom načítavaní obrázku padlo. A teraz, keď máme načítaný ten obrázok, samozrejme potrebujeme uložiť niekde. Takže je to buffered image. Teraz sa takéto veci ukladajú do JLabelov, hej? Takže dajme, že JLabel. Ja si myslím, že akože ten obrázok sa dá vložiť do hociakej veci. New image icon. Tu by sme mali vložiť teda ten obrázok. A dajme... Rovno spravím takto. A dajme, že this. Pridajme si tento label na náš panel. No. To by malo byť v podstate všetko. Môžeme to skúsiť. Uvidíme, či mi to pôjde. Alebo aj nie. Som tam zabudol omitko, neviem. No, hej. A vidím, že mi tam vložilo ten obrázok. Keď som to zapol, tak to bolo ako veľké. Iba takto. Keď to viem, natiahnem, tak som asi moc veľký obrázok stiahol. Neviem, či mi to pôjde, ale dať na väčšiu. Dobre, skúsme stiahnuť menší obrázok, lebo vyzerá, že neukážem to, čo som úplne chcel ukázať. Dáme tam toto. Prepíšme na fej. Hej, ja mám to tam. Dokonca viackrát spustené. Dobre. Samozrejme, dá sa to robiť aj bez toho, aby sme to robili cez ten label. Malo by to fungovať aj tak, že dáme normálne, že g.drawImage. A skúsme tu... Image je...
Dick. Dis. Skúsme, že či sa nám to vykreslí. Malo by, hej. Tiež. No. Keď máme ale napríklad... Dobre, takto. Pri tomto obrázku, či už ho vykreslíte si, či cez JLabel, alebo cez Draw Image, alebo nejako inak, je mi to jedno. O čom ide je, aby ste ten obrázok načítali v konštruktore toho panelu a aby ste ho načítali z toho resource priečinka. To je v podstate vec, ktorú od vás chcem, keď používate obrázky. Tak to prosím, skúste dodržať. Videli ste, že teraz, aj keď som tam mal ten veľký obrázok, keď som zapol to okno, tak sa stalo to, že nebol ten obrázok celý vykreslený. Hej. Teraz existuje taká vec, to som teda ešte neukazoval. Na frame sa dá zavolať niečo také ako pack. V podstate, keď to spustím, tak on mi nastaví veľkosť toho okna podľa toho kontentu, ktorý je vo vnútri. Hej. Preto som tam ja dával teraz nejaký druhý obrázok, lebo keď spravím, že pay.jpg a dám to tam, spustím to, tak neviem, že či mi to okno vôbec vykreslí, keď je ten obrázok väčší. No, tak som Full HD stiahol akurát asi. Hej. Ale nastaví vám veľkosť toho okna podľa toho kontentu. Hej. Uvidíte, že ja to nastavím set size na 500x500, ale ten pack to resizol tak, aby bol ten kontent viditeľný. Takže to je tiež jedna z takých vecí, ktoré sa dajú použiť na zadaní. A potom, keď by ste to naozaj dorobili cez ten draw image, je možné, že ten pack vám fungovať nebude. Dobre. Toľko k načítavaniu obrázkov. Otázky. Myslím, že keď už robíte plom aj s tou grafikou cez to, že by ste ho mali vedieť aj vy nastaviť tomu obrázku veľkosť. Malo by sa to dať. Nejako sa to určite dá. Lebo nejakí ľudia už to majú porobené, že nejako to tam pofitovali. Neviem, že či ste si potom spravili sami také obrázky, ktoré sú presne také veľkosti, alebo ako to robili ľudia. Ale ide mi v podstate o spôsob toho načítavania, aby potom. Dobre, a ešte poslednú vec dneska, čo chcem ukázať, takže dneska to naozaj nebudeme dlho, to je možno tak na 10-15 minút. A vním vás. Toto by v podstate mali byť veci, čo potrebujete nejaké posledné na zadanie, respektíve to spraviť aj bez nich, ale je dobré ich poznať. Hej. Dobre. Máme tu nejaký frame. Tento panel neviem, či budeme potrebovať, dajme ho preč. Chcem, aby to vyzeralo pekne. Dobre, takže dajme, že this. Keby ste náhodou potrebovali nastaviť background color frameu priamo, tak v podstate vo frame sa nachádza tiež nejaký panel. Keby ste nastavovali, že this.setColor, tak vám to nepôjde. Vy najskôr potrebujete vytiahnuť ten panel, na to je funkcia getContentPanel a tomu potrebujete nastaviť ten setBackground. Takže keď nastavíte tomu napríklad Cyan, tak by to malo fungovať. Môžeme skúsiť, že či mi to vytvorí také okno s takým backgroundom. Malo by. Hej.
Dobre, čo vlastne chcem teraz nejakým spôsobom demonstrovať, je problém s key listenerom. Viac ľudí si to už všimlo, že tu nejaký taký problém je. To znamená, že samozrejme, keď vyskladávate tú apku, môže tam byť viac prvkov, ktoré pýtajú ako keby request, či pýtajú fokus na seba, aby sa dali ovládať. Hej. To môže byť, že nejaký combo box, to môže byť ten slider a tak. Hej. Vy ako náhle spravíte nejakú interakciu s takýmto prvkom, tak stratíte fokus na tom okne, kde máte ten key listener. Hej. A to môže potom spôsobiť to, že vám nefunguje klávesnica práve na tom okne. Hej. Takže poďme si to skúsiť nejako demonstrovať. To znamená, že implementujem si tu. Chcem si spraviť nejakú logic triedu. To znamená, že si tu vytvorím nejakú novú triedu, ktorú nazvem logic. Hej, to je po vzore toho, ako sme my riešili aj minuloročné, aj tohtoročné zadanie. To ste si to ešte nevideli, to tohtoročné, ale minuloročné, ak ste videli, tak nejakým takým spôsobom to budem riešiť. Hej. Dobre, tu chceme teda, aby sme implementovali ten key listener. To znamená, že potrebujeme si tu implementovať tieto tri metódy. Takisto chceme tu mať aj nejaký konštruktor. A chceme mať tu nejaký label. Aby sme teda vedeli nejaký stav písať. Takže NJ label. Label. New, teda this label rovná sa new label. Tam som nastavoval nič. Dobre. A takisto tu budeme chcieť mať nejaký state. Ako sa to volá? Change listener? Tomu sa dostaneme za chvíľu. Hej. Takže mám nejakú logiku, ktorá mi teda bude odchytávať key listener a change listener. Poďme do okna. Ako som vravel, sú tam nejaké prvky, ktoré vlastne môžu spôsobovať to, že to stráca fokus. Takže poďme si tu spraviť nejaké menu. Takže vytvoríme si tu nejaké menu, JPanel. Do ňo si nastavíme nejakú farbu. Dajme color green môže byť. Do menu chceme pridať ten náš JLabel, takže poďme spraviť tu tak, že logic rovná sa new logic. A môžeme spraviť, dal som si tam na to getter, nedal, takže dajme, že getter. Spravme, že menu add logic.getLabel.
Spustím. Tak, nepridal som tam ešte menu. Takže môžeme zatiaľ pridať veci do toho menu. Chcem si tu spraviť nejaký slider. JSlider. Slider rovná sa new JSlider. Tu chceme zadať tieto veci, že chceme, aby bol horizontálny. Chceme, aby mal 10, 50, 20, to znamená nejaký minimum, maximum a počiatočná hodnota. Tomuto slideru chceme nastaviť tie tick spacingy, takže minor chceme 5, aj major chceme 5. Major. Chceme dať, že snap to ticks. Set, nie get. True. Chceme mu nastaviť, aby si paintoval ticks aj tie labele. Takže dajme, že slider.setPaint. Labels true. No, a chceme teda, aby slider.add change listener, na to sme si vytvorili ten logic, takže dáme, že logic. To menu potrebujeme tiež nastaviť menu.setLayout, chceme tu dať, že new grid layout 1 2 ja radšej by som mal 2 rows 1 calls a najskôr sme tam dali label, môžeme tam dať najskôr label potom menu.add slider. Teraz môžeme spraviť ešte vec, že chceme, aby toto okno malo teda nejaký layout. Set layout, new border layout. A chceme toto menu dať napríklad na spodok, to znamená, že this.add a dajme, že menu a dajme, že border layout.add. Agent. Dobre, skúsme, že či to ukáže, čo chceme. Dobre, to znamená, že sme do tohto pridali nejaký label, tam zatiaľ nemáme žiadny text, nejaký slider. Teraz chceme spraviť v podstate to, čo sme chceli. Chceme vypisovať na stlačenie tlačidla čo sme stlačili. Môžeme dať, že celý event vypísať. A keďže sme si dali state change na ten slider, tak chceme do toho labelu dať to číslo. Hej? Znáš, môžeme dať, že this label bodka set text a tu môžeme napísať, že number in slider a tu si dajme, že JSlider to musím obalovať do tých zátvoriek. Get source bodka get value. No. Teraz, keď to spustím, tak vidím, že
Do konzoly by som mal vypisovať niečo, že som dačo stlačil. Keď samozrejme pohnem s tým sliderom, tak mi to funguje. Keď stlačam, tak sa nič nedeje. Hej. A teraz, čo v podstate je potrebné spraviť? Keď viem, že mi proste fokus bere ten slider, tak treba spraviť, že slider.set focusable dať, že false. V podstate, keď teraz zapnem tú apku a začnem niečo písať, mi to malo fungovať, nefunguje. Čo som nespravil? Nespravil som, že som tu nedal ten key listener, že? To znamená, že this.add key listener a tam dáme ten logic. Vidím, že vypisujem niečo do oného, zmením niečo na slidery a teraz budem stlačať F-ko, tak mi tam pridáva F-ko, D-čko, F-ko, D-čko. Hej. Na to, aby som demonstroval, že to naozaj nefungovalo, tak toto zakomentujem. Malo by sa vlastne stať to, že keď sa to spustí, tak keď začnem niečo písať, tak vidím, že mi nič nepíše, pretože mi rovno zobral slider, ten fokus. Dá sa to spraviť tak, že buď nastavím tomu slideru set focusable, alebo nastavím oknu set focusable true, a aby si vždy requestol focus. Ale jednoduchšie asi nastaviť tomu slideru, aby mal set focusable false. Vidím, že teraz mi to funguje. Dobre. Môžeme to skúsiť opačne, aby to teda bolo vidno, že ono to funguje. Skúsme dať, že this.set focusable true. Respektíve musím to spraviť až za týmto. Takže skúsme spraviť nejako takto. Mhm. A teraz pustím, začnem písať, tak mi funguje písanie, vidím, že stlačam D-čko. Teraz pohnem so sliderom a začnem stlačať R-ko a už to nejde. Hej. Takže v tomto prípade, kebyže to chcete robiť tak, že dávate fokus na to okno, treba robiť potom vždy aj nejaké request focus. Hej. A samozrejme vždy po zmene toho slidera by ste museli v tom v tejto state change zase nastaviť tomu frame focus a aby si ho requestol. Hej. Takže preto je jednoduchšie, keď nastavíte veciam, ktoré berú fokus, aby si fokus nebrali. Dobre. Toľko to asi u key listeneru. Otázky? Naozaj si to otestujte, keď budete robiť to zadanie, že či to nepotrebujete spraviť aj vy. Je veľmi pravdepodobné, že ak tam budete mať slider, tak to budete musieť riešiť. Dobrá otázka. Neviem vám na ňu odpovedať. Keby akože fokus berú väčšinou iba tie interaktívne prvky, to znamená, že slider alebo ten combo box alebo takto. Ak by ste tam náhodou mali to menu hore v tej lište, možno aj to bere fokus. Ale keď máte nejaké panely, tak tie by nemali brať. Možno ešte button tiež môže brať fokus. Môžem skúsiť, že this.bodka. Či tu nie je dačo, že get focus. Vyzerá, že existuje focus listener.
Takže kebyže si ho niekde implementujete a pozrite sa, aké eventy to chce, tak možno by ste sa cez ne vedeli dostať k tomu, že kto má fokus momentálne. Takže to by mohlo pomôcť. Alebo teda vyzerá, že má každý prvok by teda mal mať asi metódu, že has focus. Takže to by mohlo byť tiež pomocné. Ako kúkam, že je tu, že is auto request focus. Možno sa dá nastaviť ešte aj ten focus, aby sa auto requestoval. Set auto request focus. To kebyže nastavíte na ten frame, tak možno to tiež pomôže, môžeme to skúsiť. A toto dáme preč, uvidíme, že či to bude fungovať. Asi nie. Dajme, že ešte... Starte to ide a teraz, keď zmením slider, tak nerequestne si to, aj keď tam je ten, že set auto request focus. Takže. Ale tie veci, že has focus by vám mali pomôcť na to debugovanie. V podstate vám stačí, keď si dáte niekde breakpoint a cez tú kalkulačku v debug mode si viete dávať, volať tie funkcie, tak tam si môžete na tých komponentoch zavolať, že kto má focus. Nejaké otázky ešte? Dobre. Môžem to komitnúť. Ešte tu mám nejaký epilog napísaný. Budeme končiť. No, minulý týždeň som tu nebol, takže som vám dal pozerať videá. Akože tí, ktorí ste ich videli, tak ste asi videli niektoré z týchto vecí. Tento key listener som tam myslím, že riešil na tom 8. videu. Ukazoval som tam aj nejakú prácu so súbormi, takže to skúsim možno ukázať aspoň tú stránku. Bile.io. Keby ste náhodou potrebovali robiť načítavanie a písanie do súborov, táto stránka na web stránke predmetu je samozrejme zavesená, ale keďže nejde, tak vám ju ukazujem aspoň takto. Tu sú samozrejme tutoriály na to, ako pracovať s nejakými súbormi. Určite to odporúčam každému, kto sa chce hlásiť na nejakú Java pozíciu, keď si budete hľadať nejakú prácu. Je to kvôli tomu, že títo rekrutéri veľmi radi dávajú takéto úlohy, že načítaj mi veci zo súboru alebo zapíš mi niečo do súboru. Hej. Môžem dať zase také spomienkové veci. Ja keď som robil tento predmet, tak sme väčšinou robili nejaký canvas, vykresľovali sme tam nejaké prvky, ako nejaké guličky, nejaké trojuholníčky a tak. Robili sme si nejaké vlastné kreslítka a to sme si vlastne ukladali do nejakého pola nejakých shapeov a to pole shapeov sme potom ako keby vypisovali do nejakého súboru. To znamená, že sme vedeli písať do súboru, vedeli sme čítať zo súboru, takže sme tam mali nejaké ako keby save a open nejakého fajlu, hej. Takže nejaké takéto veci, keď sa niekto bude nudiť, môže mi napísať, môžem mu zadať nejakú takúto úlohu, ale v podstate nejaká takáto kresliaca vec alebo nejaké takéto kreslitko môže byť aj na skúške. Odporúčam si potom pozrieť aj tie minuloročné skúšky, hej. Ja si myslím, že to bude veľmi podobné tomu, takže ak si niečo také nakodíte a skúsite si to nakodiť, tak by ste potom na skúške nemali byť prekvapení, že čo tam je. Dobre, mám tu ešte takú vec, hej, že koľko je tu Mac userov, koľko ľudí tu používa Mac. Môže sa vám potom stať, že budete mať za druhé zadanie postrhané nejaké body za vizuál, alebo tak, že niečo sa nezobrazuje ako má, potom treba prísť na konzultácie, ak vám to bude fungovať normálne, lebo na tom Macu niektoré tie veci ukazuje inak ako na Windowse. Nej? My to skoro všetci kontrolujeme na Windowse, takže môžu byť potom nejaké inkonzistencie. Takže to len hovorím dopredu pre ľudí, čo majú Macy, že sa dajú potom také veci riešiť.
Dobre, to je nejako odo mňa všetko na dnes. Jednu vec vás ešte poprosím, pozrieť si cvičenie 9 z minulého roka. Je tam asi nejaké ešte 30-minútové hovorenie o nejakom úvode do springu, takže odporúčam si to pozrieť a budeme budúci týždeň nadväzovať práve na toto video. Takže ďakujem vám za pozornosť. Prajem príjemný víkend, alebo teda zvyšok týždňa a víkend.